Dneska vám ukážem, ako som rozbil ananasa a čo spravu na konci, to určite nebudete čakať. Ľudia, on vie, že som dobrý s knifom a ja som povedal, že nepôjdem s knifom, tak poďme mu ukázať, kamo. Ja sa bojím jeho reakcie, lebo on je fakt ako rageuje, on to strašne rageuje. Tak poď, berem daďorský knifík, ja som krivý jak debil, no poď. A je to tam a neviem toto tam ma nezaujíma. Máš to tam! Pískal, než nezobere snajpu, o tom budem Jakub. Dobre nezobral a už zistil, kamo, už je na mňa naštvatý, pozerajte, dobre, ha. Čom sa smejem jak retard, a ešte toho druhého, tam si, no poď. A dáme ešte Elko pre ananasa. Hovoril mi, že nenávidí Elka, takže nás kamo budem dávať Elko, tak poď. Kamo, to, dobre, ten ma nezaujíma a poď ananas. Píšte do komentárov Elko pre ananasa a ananas išiel na druhý mobil, ananas je ten s levelom 92. Budem pušovať hlavne ananása, tam som ho videl. Ten typek s levelom 9 ma nezaujíma. Tá poď, ananás. No poď. Počkaj, idem so snajpou, kamo, on je so snajpou na mobile slabý, ale kamo, aký je dobrý na počítači, sa on ma rozbije. Tak poď. Ja neviem, liesť cez rebrík, pozerajte. Kamo, jak som sa mohol strepať. Dobre. Keď chcete viac videí s ananásom, tak dajte na tomto videu 20 lajkov a natočím aj ďalšie. Je to 4-2, nemôžeme prehrať poslednú hru, tak poď. Kamo, dúfam, že... No poď. Knife, nie. Ja som dal knifom. Dobre. A toto je posledná hra a na nás hovoril, že ide na počítač. A hovoril, že toto nemám dávať na YouTube, lebo že neviem vôbec hrať na mobile. A viete, čo ja spravím, ne? Jahod je strolím, takže kamo, je mi veríte, poď. Ananás! Ananás, Euko som dal, kamo, bude jaký nasratý. Keď bude na počítači. On ma rozbije. A už ide na počítači, už ide. Tak poď. Kamo, kde sú? Kamo, to poď. Tu je ananás, moc. Ja som debil, aký som krivý. A teraz ešte raz. No poď, dobre. Zabudol som ho, on bude strašne nasratý, lebo som mu zničil jeho winstreak. Ľudia, neuveríte, čo sa stalo, on rozbil monitor.